Ahojte, ja sa volám Ladislav a dnes vás naučím, ako urobiť cube, cube. Ako poprvé urobíš toto, ako po druhé urobíš toto, ako po tretie urobíš toto, ako po štvrté urobíš toto, ako po piaté urobíš toto o 2, ako po šiesté urobíš toto, ako po 7 urobíš toto, ako po 8 urobíš toto, ako po 9 urobíš toto, ako po 10 urobíš toto, ako po 11 urobíš toto, ako po 12 urobíš toto, ako po 13 urobíš toto, ako po 14 urobíš toto, ako po 15 urobíš toto, ako po 16 urobíš toto, ako po 17 urobíš toto, ako posledné urobíš toto. A máš hotový cube. Ahojte!